No, aký nešťastný a smutný no, milionár, až mi ho je ľúto, ale ono, vzhľadom na svoj pôvod by som zrejme sa mal rozumieť financiám a mal by som rozumieť peniazom. Bohužiaľ, nie je to tak. Nie je to tak. Čierna ovca našej komunity. Ja tiež u mňa, ja by som biznis nemohol nikdy robiť, lebo u mňa naozaj platí, že ja keď začnem stavať hajzle, ľudia prestanú srať. A naozaj... Veľmi dobrý príklad. Naozaj, aj tak, tak mi aj raz bolo treba. Som letel do Paríža a mal som najbližšie tú business class a tam som sa vybrala, letuška ma zastavila, že tam nesmiete. A hovorím, a kam mám ísť? No. A ona, že vy ste economy class, vaše hajzle sú na letisku.